Ak začínate podnikať, je takmer isté, že sa nevyhnete chybám. Máme chyby také, ktoré vás niečo naučia a máme chyby také, ktoré vám v podstate hneď na začiatku toho vášho podnikania môžu tak povediať zlomiť väz. No a o tom, aké sú to tie tri chyby, jedny z mnohých, ktoré môžete na začiatku svojho vlastného podnikania urobiť, tak aj o tom bude aj dnešný video príspevok. Vitajte na videokanále Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu. Vitajte na mieste, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie a o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel porozprávať o takej tej situácii, kedy začínate uvažovať nad vlastným podnikaním, eventuálne už podnikáte, alebo už ste takmer na štartovej čiare a uvažujete v tom lepšom prípade nad chybami, ktoré by vás mohli stáť, to vaše podnikanie, ktoré sú nebezpečné a ktorým by ste sa mohli v ideálnom prípade vyhnúť. Samozrejme, tak ako som povedal na začiatku toho videa, tak tých chýb, ktoré môžete urobiť na začiatku vášho vlastného podnikania, je veľmi veľa. Ale z vlastnej skúsenosti, zo skúsenosti s vlastným podnikaním alebo s konzultáciami s inými podnikateľmi, by som vám rád predstavil takú základnú sadu troch chybičiek alebo chýb, ktoré naozaj môžu byť veľmi nebezpečné. Takže poďme na to. Veľmi často sa stáva práve v začiatkoch podnikania, že sa rozhodnete investovať do vecí, ktoré nevytvárajú žiadnu pridanú hodnotu pre vaše podnikanie. Samozrejme máme rozličné typy podnikania. Niekto podniká v poskytovaní produktov, predáva nejaké produkty, vytvára nejaké produkty. Niekto na druhú stranu zase podniká v oblasti služieb, poskytuje nejaké služby. A teraz, keď sa zamyslíte nad tým vašim vlastným podnikaním, tak na začiatku samozrejme chceme investovať nejaké veci. Chceme si napríklad kúpiť nový počítač, novú tlačiareň, registračnú pokladnicu, chceme mať zariadenú peknú kanceláriu, chceme mať vytlačené vizitky, chceme mať super webovú stránku a tak ďalej a tak ďalej. Keď sa na to podnikanie pozeráte, tak sa môžete na ňo pozerať, a o tom som už vo svojich videopríspevkoch veľmi veľakrát hovoril, z hľadiska toho, či dané prostriedky v tom vašom podnikaní vám pomáhajú generovať to podnikanie, posúvajú ho vám dopredu, alebo naopak sú to len nejaké, nazvime to, pasíva v tom podnikaní, ktoré vám to podnikanie samotné nejakým spôsobom dopredu neposúvajú. Pozrime sa na taký klasický a v podnikateľskej literatúre veľmi často spomínaný príklad kancelárskych priestorov. Možno poznáte taký ten čierno-bielý obrázok, ktorý koluje na sociálnych sieťach, kde aké firmy začínali. Či už to bol napríklad IBM, či už to bol Dell, či už to bol povestný Apple alebo Walt Disney. Viete, čo mali všetci spoločné? Začínali v garáži. To znamená, že začínali v priestoroch, ktoré v žiadnom prípade neboli reprezentatívne, neboli krásne, nemohli si dovoliť možno príjmať tam nejakých návštevníkov, klientov, nedaj Bože zákazníkov a tak ďalej. Napriek tomu sa títo podnikatelia v tomto okamžiku rozhodli a rozhodli sa správne, že napríklad investícia do kancelárie v tomto prípade je pasívom a ich podnikanie neposunie dopredu. Veľmi veľakrát sa stretávame s podnikateľmi, ktorí práve urobia fatálnu chybu hneď na začiatku. Namiesto toho, aby napríklad vytvorili niečo, čomu sa v dizajne hovorí minimum viable produkt alebo minimálne životaschopný produkt alebo služba, a tu okamžite začali ponúkať na trhu a overili si jej životaschopnosť, tak investujú do podružných okrajových záležitostí, ktoré nemajú priamy vplyv na danú službu. Pekná kancelária, super, ale keď napríklad vytvárate niečo, kde sa nebudete stretávať s klientami, kde nepotrebujete reprezentatívne priestory,
tak na čo vám je luxusná kancelária v centre mesta, ktorá vás povedzme na nájme môže stáť od 500 až do 2000-3000 eur mesačne. Namiesto toho by som povedal, že skúste si, ak už teda potrebujete nejakú kanceláriu, tak si nájdete niečo, čo sa podobá ekvivalentu tej garáže, v ktorej začínali tieto slávne firmy, a vytvorte si nejaké zázemie, kde napríklad budete mať počítače, kde budete mať nejaký minisklad pre váš začínajúci e-shop. Niečo, čo napríklad možno nebude úplne dobre dostupné, nebude to v nejakej vychytenej lokalite, ale splní to ten účel. A čo je najdôležitejšie, hneď na tom začiatku vám to ušetrí peniaze, ktorých na začiatku podnikania má každý podnikateľ málo, pokiaľ naozaj nemá za sebou nejaký brutálne silný fond, alebo investorov, alebo bohatého strička, ktorý ho dotuje, tak každý obyčajný Jožko Mrkvička podnikateľ má jednoducho na začiatku tých peňazí málo a mal by veľmi dobre uvažovať nad tým, do čoho tie finančné prostriedky investuje. Takže, ak uvažujete nad vlastným podnikaním, začnite rozmýšľať nad tým, či to, čo sa chcete rozhodnúť kúpiť, a to je jedno, čo je niečo, čo bude figurovať vo vašom účtovníctve ako zakúpená položka, či to pomáha posunúť ten váš produkt alebo tú službu dopredu, alebo to je len nejaká kozmetická záležitosť. Ďalšia vec, možno si spomeniete na veľmi slávny obrázok prvej kancelárie Jeffa Bezosa, zakladateľa Amazonu. V jeho knihách on hovorí, že jeho prvé kancelárie nemali dokonca ani kancelárske stoly a vyriešili to tak, že zobrali také tie dve stavebné kozy, na to dali nejaké dvere, ktoré niekde našli, a to im fungovalo ako pracovný stôl. Neinvestovali do zariadenia, do nábytku, ale investovali do počítačov, do serverov, investovali do marketingu, investovali do tých produktov a tak ďalej. Takže prvá chyba, ktorú môžete urobiť, je, že investujete do vecí, ktoré nevytvárajú pridanú hodnotu pre váš produkt alebo vašu službu a sú len okrajovou záležitosťou. Skúste sa teda nad tým dobre zamyslieť, že či naozaj to všetko, čo na začiatku vytvára vaše podnikanie, to nie nevyhnutné je osekané úplne na kosť, a to, čo je navyše, to, čo je naozaj kľúčové, to, čo je aktívom, čo vytvára alebo posúva to vaše podnikanie dopredu, tak do toho investujte. Druhá chyba, ktorú veľmi často podnikatelia a zvlášť začínajúci podnikatelia robia pri naštartovaní svojho podnikania, a zase je jedno, či sa jedná o produkty alebo či sa jedná o služby, je, že vytvárajú podnikanie, ktoré ironicky, paradoxne nemyslí na zákazníka. A toto je velikánska chyba, s ktorou sa stretávam nielen ja, ale aj vy, vaši známi, a nielen pri začínajúcich podnikateľoch, ale aj pri zavedených inštitúciách, firmách, spoločnostiach, kde odoberáte nejaké produkty alebo nejaké služby a x krát sa vám stane, že sa chytíte za hlavu a poviete si, preboha, ako toto mohol niekto vymyslieť, pretože daná služba alebo daný produkt v určitej fáze využívania alebo používania vás dostane do pozície, kedy sa ako zákazník chytáte za hlavu, trháte si vlasy a máte milión chutí od danej služby odísť, utiec, nepoužívať ju, nezaplatiť ju. A preto napríklad, kľudne poviem veľmi otvorene, jeden z e-shopov, kde pravidelne nakupujem a veľmi rád nakupujem, je e-shop Alza, pretože ich zak, môžeme sa samozrejme baviť o tom, o tej otravnej reklame a tak ďalej, ale priatelia, čo sa musí nechať je, že ich proces zaháčkovania zákazníka a celý ten okamžik, alebo celý ten proces od okamžiku, kedy sa rozhodnem niečo kúpiť, až do okamžiku, ako napríklad sa rozhodnem to vrátiť a odstúpiť od zmluvy, je niečo, pod čím si ja predstavujem ideálnu zákaznícku cestu. Či už je to aplikácia, forma platenia, či už je to forma vrátenia daného tovaru, vystavenie dobropisu alebo vrátenie peňazí, to všetko je pre mňa ako pre zákazníka, naozaj nechcem preháňať, že prechádzka ružovou záhradou, ale je to niečo, čo mňa ako zákazníka pomáha mi rozhodovať v tých situáciách, kedy napríklad mám nejaký
produkt A, chcem ho niekde kúpiť, niekde inde, a potom ten istý produkt A nájdem na Alze, ale o trošku drahší napríklad. Ale vzhľadom na to, že Alza má takto prepracovaný ten zákaznícky funnel, tú cestu toho zákazníka, tak si poviem, že idem radšej do drahšej tej veci, priplatím si za to, ale zase viem, že ako o zákazníka Alza na mňa skutočne myslí v každom možnom kroku a ja naozaj nemôžem povedať jediného krivého slova, pretože všetky požiadavky, potreby, otázky, ktoré ako zákazník mám, tak ich dostanem vyriešené či už cez tú aplikáciu alebo cez webovú stránku a tak ďalej. Kdežto, a teraz nechcem nejak negatívne menovať firmy, spoločnosti a tak ďalej, predstavte si, že sa dostávate do kontaktu s produktami, kedy napríklad x krát si poviete, mne sa to napríklad stáva pri takých bežných veciach, veľmi často pri obalových materiáloch. To znamená, máte nejaký produkt, to môže byť nejaká potravina, alebo to môže byť kľudne aj nejaká kniha, alebo nejaký iný produkt. A teraz chcete sa k tomu dostať. Áno, nedávno som si kupoval nejakú myš, alebo nejaké baterky, alebo niečo. Je to zatavené vo veľmi trvanlivom a veľmi tvrdom plaste a bez použitia nejakého ostrého predmetu, ktorý samozrejme bežne so sebou nosíte, hej, v peňaženke máte žabikláč alebo nožničky alebo niečo podobné, alebo v taške to nosíte, tak to potrebujete otvoriť, ale vzhľadom na to, že jednoducho nikto veľmi nemyslí na zákazníka, tak sa jednoducho k tej danej veci nedostanete. To znamená, že váš pocit ako zákazníka je veľké sklamanie, alebo vy ste si niečo kúpili, chcete to napríklad okamžite začať používať, ale nemôžete, pretože potrebujete k tomu nožík alebo nožničky, aby ste sa k tomu produktu dostali, čo zase od vás vyžaduje nejakú cestu navyše, nejaký krok navyše. Rovnako, keď si to budete všímať, tak to budete vidieť také tie veci, kde si poviete, ten človek, ten podnikateľ, tá firma veľmi na toho zákazníka nemyslí. Ten okamžik, kedy vy ako zákazník sa zastavíte a či už neviete ako ďalej, alebo nechcete ísť ďalej, tak to je ten okamžik, kedy daný podnikateľ nerozmýšľal nad tým, že ako sa bude napríklad zákazník cítiť, či to bude pre neho príjemné, či nevyžadujem od neho niečo navyše. Treba si uvedomiť, že my ako zákazníci, a to je taký celospoločenský fenomén, sme do veľkej miery rozmaznaní. Do veľkej miery sme rozmaznaní. Nechce sa nám niekde kliknúť, niekam inam ísť, niečo riešiť. Chceme to mať vyriešené hneď, rýchlo, na jednom mieste, čo najjednoduchšie. A ako náhle sme konfrontovaní s tým, že to nejde, nedarí sa nám to, zažívame i len malú mieru frustrácie, povedzme v rámci nejakého nákupného procesu na e-shope alebo vybavenia nejakej reklamácie, ako náhle je tam treba nejaká energia navyše, tak sa nám do toho nechce ísť. Hej, to sú práve tie situácie, kedy napríklad proces reklamácie alebo vrátenia peňazí pri Alze je skutočne otázkou asi 2 minút. Zoberiem predmet, zoberiem bloček alebo zoberiem tú faktúru, ktorú si vytlačím z toho rozhrania, idem tam, hovorím, chcem odstúpiť od zmluvy, je to vybavené do 2 minút. Ale teraz, keď idem na nejakú inú inštitúciu, ktorá nemá takto vyladený ten zákaznícky proces, musím vypisovať formulár A, potom formulár B, potom formulár C, potom musím čakať 30, 60 až 90 dní na to, aby sa daná reklamácia alebo odstúpenie od zmluvy vybavilo a tak ďalej a tak ďalej. Niečo, čo ako zákazník zažívam ako veľmi frustrujúce a nepríjemné, a keby som mal inú možnosť, čo častokrát bohužiaľ nie je, tak volím nejakú inú cestu alebo iný spôsob. Takže, ak budete uvažovať, a toto nie je len pre začínajúcich podnikateľov, ale aj pre existujúcich podnikateľov, uvažujte nad tým, čím všetkým si ten zákazník musí prejsť. Je to tá cesta zákazníka. Predstavte si ho, skúste sa vžiť do jeho kože, prejdite si tú cestu kvázi v tých zákazníckych topánkach a všímajte si, kde narážate, kde to nejde po srsti, kde to nejde tak, že si poviete, OK, prešiel som tým, je to jednoduché, nejakú frustráciu, nič negatívne som na tej ceste nezažíval, vtedy si poviete, OK, je to tip-top
A môžem si povedať, že ja ako podnikateľ som urobil všetko preto, aby som eliminoval šancu na to, že ten môj zákazník jednoducho od môjho produktu, od mojej služby, od môjho e-shopu, od mojej firmy odíde, pretože bude zažívať frustráciu. Takže bacha na to, myslíte skutočne na toho zákazníka, tie najväčšie firmy to niekedy až to preháňajú, hej, niekedy keď, no to je zase téma na nejakú inú diskusiu, ale skrátka dobre, niekedy skutočne ten zákazník je tak v popredí tej firmy, že všetky ostatné podporujúce súčasti toho ekosystému tým niekedy môžu trpieť. Ale to je zase trošku iná kategória. Čo chcem teda povedať, ja uzatvorím tento problém číslo 2, je, že premýšľajte o tom, či ten zákazník, ktorý príde do kontaktu s vašimi službami, či naozaj zužitkovanie alebo úžitok, alebo používanie, alebo zaplatenie tej služby naozaj či je čo najjednoduchšie a v ideálnom prípade spojené aj s nejakými príjemnými pocitmi, ako príjemným prekvapením, taký tým wow efektom, že toto je výborná služba a tak ďalej. Tretou chybou, ktorej sa začínajúci podnikatelia, a teda zvlášť teda je to u tých začínajúcich podnikateľov dopúšťajú, je snaha o rýchle zisky. A to je, priatelia, veľmi spoľahlivá cesta do pekla, pretože ako je dobre známe, to, čo je kvalitné, to, čo je trvanlivé, to, čo naozaj prežije veky, tak väčšinou to tomu nejakú dobu trvá, kým to dozreje. Dobré víno, dobrá whisky, dobré cigary napríklad, dobré tabakové výrobky, to si vyžaduje nejaký čas. A my máme také neúplne košer nastavenie z hľadiska toho, že ako rýchlo sa vieme dopracovať k výsledkom. Ono naozaj treba povedať, že žijeme vo veľmi rýchlej dobe, v dobe sociálnych médií, komunikácia je rýchla, správy sú rýchle, dopity, ponuky, to všetko lieta tými sieťami, je to veľmi, veľmi rýchle. A potom máme aj pocit z toho, že aj ostatné veci, ktoré súvisia s našimi životmi, že môžu byť rýchle, že veľmi rýchlo môžeme vyzdravieť, alebo veľmi rýchlo môžeme vybudovať dlhoročný vzťah, oxymoron. Áno, jednoducho niektoré veci sa nedajú urýchliť. A mnoho začínajúcich podnikateľov robí práve tú chybu, že nesmierne intenzívne túžia po dosiahnutí veľmi rýchleho zisku, pretože nás tie médiá masírujú tým, že áno, ako sa hovorí, viete, to je takéto klamlivé, že niekto povie áno, zo dňa na deň, z noci na deň som sa stal milionárom, miliardárom, mám startup unicorn a tak ďalej, ale častokrát sa nespomenie, že cesta k tej jednej noci alebo k tomu dňu, kedy naozaj nastala tá zmena, trvala 10 rokov. A to potom vytvára alebo budí taký negatívny alebo falošný dojem, že ten úspech v tom podnikaní môže byť skutočne otázkou niekoľkých dní. Čo z toho vyplýva? Vyplýva z toho, že keď rozbiehate nejaké podnikanie, je dobré nastaviť si veľmi rezervovaný odhad toho, kedy sa vlastne dostanete do profitability, kedy sa dostanete do zelených čísel. Niekto povie, dobre, za týždeň budem v zelených číslach, za mesiac budem v zelených číslach. Priatelia, toto, ak to tak je a naozaj vaše podnikanie spĺňa tento parameter, že ste začali v bode 0 a urobili ste nejaké investície, nakúpili ste vybavenie, tovar, najali ste ľudí a beží vám to a veľmi krátko, naozaj krátko mám na mysli skutočne 1-2 mesiace, ste v zelených číslach, tak ste výborní podnikatelia a mňa váš príbeh zaujíma. Napíšte mi o tom dole do komentárov alebo kľudne mi napíšte, môžeme spolu urobiť nejaký rozhovor, nejaký podcast alebo nejaké video. Ale myslím si, nehovorím, že to teda nie je možné, myslím si, že možné to je, ale myslím si, že je to pomerne zriedkavá situácia a vôbec neberieme do úvahy veľa podnikateľských príbehov, to taký ten klam preživšieho, že jeden z 10 zažije ten hviezdny úspech, kedy sa zo dňa na deň stane milionárom alebo zažiari, ale nevidíme tam tých 9 smutných príbehov, kedy to proste po 2-3 mesiacoch, 4 mesiacoch ten podnikateľ musí zabaliť, lebo
bude vyhorený, nemá finančné prostriedky, nefunguje mu technológia, nefunguje mu ten program, nefunguje mu tá aplikácia tak, ako by chcel a jednoducho ten sen sa mu nesplní. Čiže čo chcem povedať pri tomto bode je držať sa skutočne nohami na zemi. Dobrou pomôckou je pozrieť si na benchmarky iných firiem alebo iných spoločností v danom segmente. Ja teraz strelím, niekde som čítal, že založenie nejakej kaviarne alebo reštaurácie je o tom, že prvé 3 roky ste v červených číslach, ste v podstate v mínuse, to znamená, že neustále dotujete to podnikanie nejakými inými finančnými zdrojmi a až po tých 2-3 rokoch, keď ste úspešní, keď ste dobrí, keď si vybudujete nejakú stabilnú klientelu, tak sa dostanete do zelených čísel a môžete začať byť profitabilní a môžete si kúpiť Jaguara. Ne? Ale zase, je to skôr výnimka, ktorá by sme mohli povedať, že potvrdzuje pravidlo. Skôr to teda bude naozaj o tom nastaviť si veľmi realistické, ja by som dokonca možno povedal, že trošku pesimistické očakávania, že ako rýchlo a ako dobre sa nám bude dariť. To znamená, že poviem zase príklad, máme nejaký zavedený e-shop, ktorý generuje obrat 10 000 mesačne a ja ako podnikateľ, ktorý začína s e-shopom, si poviem, dobre, do mesiaca sa dostanem na obrat 10 000. Tak to je, priatelia, hodne nerealistické očakávanie, ale povedať si, že prvý mesiac, povedzme si, vôbec nedám nejaké očakávania, len si overím, do akej miery ten môj e-shop vôbec na tom trhu môže existovať. Či vôbec má nejakú návštevnosť, či má nejaké objednávky. Takže povedzme, začnem úplne s nejakým minimalistickým odhadom, napríklad 100 euro. Obrat 100 euro mesačne. Uvidíme, či to vôbec dá. Ono totiž zvlášť pri tom internetovom podnikaní, ja to veľmi rád používam pri svojich videách aj v podcastoch, že pokiaľ zarobíte, takto, dôležité je zarobiť to prvé euro. Ako náhle sa vám toto podarí, že vám ten zákazník za ten produkt, za tú službu zaplatí, za tú vašu aplikáciu, alebo za ten váš produkt, alebo za tú vašu službu, alebo čokoľvek pre neho urobíte, tak je to dobrá správa. Mohli by sme povedať v úvodzovkách, že je to ten proof of concept, ten dôkaz, že ten koncept je funkčný, i keď teda jeden zákazník by sme takisto ho mohli vnímať ako nejakú štatistickú odchýlku. Ale keď ich povedzme budete mať za ten mesiac 10 alebo 15, tak asi niečo funkčné, niečo dobré v tom vašom nákupnom alebo predajnom procese bude fungovať. A teraz je to o tom, obľúbené slovo startupov, ako to budete škálovať, ako to budete maximalizovať, ako budete zvyšovať tých zákazníkov, ten obrat a tak ďalej. Takže tá pointa tej tretej chyby je v tom naozaj, držte sa pri zemi, majte veľmi, veľmi také optimistické alebo až mierne pesimistické očakávania ohľadne toho, ako rýchlo budete úspešní. A potom je tu ešte taká tá filozofická otázka, že čo to vlastne pre vás znamená byť úspešný. Je to o tom, že chcete vybudovať obrovskú nadnárodnú korporáciu, firmu, ktorá bude mať x stovky, tisícky zamestnancov, alebo proste chcete mať len ten svoj malý e-shop, ktorý si potiahnete z obývačky dostatočne na to, aby vám zabezpečil základné životné potreby a takúto slušnú existenciu. To už sa bavíme o inej kategórii uvažovania, ale je to nejaká tá podkategória, alebo patrí to do toho uvažovania, že čo je pre mňa vlastne úspech a tak ďalej. Dobre priatelia, takže ja verím, že tieto videá boli pre vás zaujímavé, boli prospešné a aby som nezabudol na otázku dňa, na obligátnu otázku dňa, ktorá sa týka začínajúcich podnikateľov. Skúste byť teraz úprimní a také otvorení a priznajte sa, urobili ste tieto tri chyby, boli ste s nimi konfrontovaní a ak áno, ak to skôr dajte teda do tých komentárov, tak napíšte, ako ste sa z toho dostali, ako ste to poriešili. Eventuálne nepohybujete sa v tejto sfére podnikateľskej a tým pádom ste vlastne s týmito troma chybami ani neboli konfrontovaní a možno je to dobré, pretože máte o 3 starosti menej.
Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno, pokiaľ to tak bolo. Nezabudnite ho lajknúť, zdieľať, prihláste sa k odberu môjho kanála. Rovnako nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde nájdete zo pár zaujímavých vecí zadarmo. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko. Tešilo ma a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšom videu. Majte sa.